Vždy, keď sme sa doma ako malé deti pýtali na otca, povedali nám, že už nežije. Ale ako sme rástli, tak nám dochádzalo, že narodili sme sa po vojne obidvaja, jasne po vojne, čiže po vojne nemohol padnúť, keď tak niekde inde. Pátram dodnes a dozvedám sa také veci. Tam riadil špionážnu skupinu, vysielal agentov. Plánoval dokonca aj také, že v kufri nás ako malé deti odviesť. Vyskočil z idúceho vlaku. Práve som hlavne preto chcel som rodinu dostať. Píšem ti tieto riadky a nad hlavami nám lietajú sovietské stíhačky. Mamu zavreli, donútili ju podpísať spoluprácu s nimi. V dokumentoch StB sa píše, že má veľmi rada svoje deti. To je slabá stránka, ktorá sa dá využiť. O otcovi sme sa dozvedeli veľa vecí až po smrti, pretože v našej rodine sa o týchto otázkach proste nehovorilo. Trochu usmievavý, s fúzikmi. Na nášho otca sa malo zabudnúť. Tak sa v podstate aj stalo.